Škoda, že nám nevyšli súťaže v skoku do výšky. Michal Kabelka nemal platný pokus a zle sa mu hodnotili preteky. Tak ako moc sa toho nedá na tom zhodnotiť, no ako úspešné to není, spokojný nemôžem byť, ale čo sa dá robiť, no není každý deň nedeľa. A ja som si to vybral zrovna dneska, no, bohužiaľ. A ja som bol celý čas, celé tie tri pokusy som bol nejaký taký nesvoj, rozhodený. Takže jasné, tretí pokus už vždy nervy, no, bohužiaľ to nevyšlo. Tak dáva sa vychutnať, no, ale človek by si ju lepšie vychutnal pri nejakých väčších výškach, no.